Všetky ženy okolo mňa sa sťažujú na polamané vlasy, zlé nechty, lámu sa im nechty, zlá pleť, po deťoch, pred deťmi. A preto sme s tímom odborníkov vyvinuli tento produkt, ktorý sa volá Coloxio Gold. Je tam tak veľa kolagénu na vaše vlasy, nechty a pleť, že to ani nevošlo do tabliet a do kapsul, tak preto sme to museli dať také veľké množstvo účinnej látky do takýchto krásnych stykov alebo vrecúšok. A musím povedať, že hovorím len o ženách, ale veľmi to funguje aj pre mužov, na ich vlasy, pleť, vrásky a dokonca to užívam aj ja. Moja manželka a množstvo našich spokojných zákazníkov a zákazníčok. A máme pre vás ešte teraz aj zľavu s kódom GOLD20. Si viete tento produkt objednať so zľavou 20%. A aby som nezabudol, mám tu ešte pre vás jednu vec. A to sú tieto probiotika Hysbiotics. Sú výborné na trávenie a ich špecialitou je to, že sú pre všetkých ľudí a sú aj pre ľudí s laktózovou a histaminovou intoleranciou. Verím, že vám naše produkty pomôžu a nezabúdajte na kód na 20% zľavu GOLD20.